Angie! Chápeš? Konečne to budú ľudia, s ktorými sa aj ja môžem normálne porozprávať. Akože viac ľudí s kalkulačkami? No tomu ver. A nie len taký hociaký. Najlepší z najlepších. Fú, no tak to sa asi pôjdem schovať, veď ja toto nedám. Veš. Archimedes. Grécky matematik, fyzik, filozof, astronóm a mnohé iné. Práve vďaka jeho prínosom pre prírodné vedy je po ňom pomenovaná aj fyzikálna olympiáda. Takzvaná Archimediáda sa dnes koná na našej škole. Čo je vlastne Archimediáda? Archimediáda je v podstate olympiáda, ktorá pozostáva z teoretickej a praktickej časti. Teoretická pozostáva z riešení troch zaujímavých úloh, približne 1,5 hodiny, a v praktickej časti každý žiak predvedie pokus, opíše ho. Koľkokrát ste už podobné akcie pripravovali? Katka, veľakrát už. Pamätám si, začínal som ešte na Francistiho, keď som učil. Čiže veľa, ja neviem už koľko rokov, môže to byť možno 15, 16. Prečo si sa zúčastnil Archimediády? Lebo mám fyziku celkom rád a chcel som ísť do školy. Ako vyzerala tvoja príprava na olympiádu? Pripravoval som sa v škole s učiteľkou a ešte občas doma. Chcel by si sa fyzike venovať aj v budúcnosti? Ešte neviem, ale asi áno. Prečo si sa zúčastnila Archimediády? Preto, lebo strašne mám rada fyziku a je to jeden z mojich najobľúbenejších predmetov. A ide mi celkom dobre, tak som sa rozhodla, že pôjdem aj na olympiádu. Ako vyzerala tvoja príprava na olympiádu? Moja príprava na olympiádu bola s detkom. Ten v podstate učí na gymnáziu v Kežmarku. Učí tam matiku, fyziku, takže zároveň ma aj učí dopredu. Chcela by si sa fyzike venovať aj v budúcnosti? Áno, určite. Strašne mám rada fyziku, aj matiku, aj ostatné prírodné vedy, takže naozaj chcem sa tomu venovať. Prečo si sa zúčastnil Archimediády? Mňa fyzika veľmi baví, hlavne vďaka nášmu pánovi učiteľovi Šablovi, ktorý ma fakt tak pripojil k tomu predmetu, a tak som sa rozhodol, že pôjdem aj na tú Archimediádu. Ako vyzerala tvoja príprava na olympiádu? No tak včera som stál pri tom sporáku, ale niekedy som aj sedel nad úlohami s pánom učiteľom a so spolužiakom. Chcel by si sa fyzike venovať aj v budúcnosti? Jasné, ja budem ďalší Einstein. Či sa žiaci priblížili úrovni Archimeda, to povedať nevieme. Ale vieme, že dnes odchádzajú s novými skúsenosťami. My im gratulujeme a želáme veľa úspechov do budúcnosti, potenciálne fyzikálnej. Pre TVGPUK Katarína Gončárová. Videla si toho regeca? Jak si tu vtielku premáva. Vyzerá, ako mi niečo vyhral. No, najhoršie na tom je, že on aj akože reálne vyhral. A čo? No veď kráľa na beach party. Myslíme si, že všetci mladí ľudia by mali mať možnosť ísť raz za čas na party. A keďže nie všetky sú sprístupnené žiakom našej školy,
pripravili sme si vlastnú party. Tentokrát beach party. Opíš nám svoj outfit. Tak, začneme od spoda. Žlté kroxy musia byť, biele ponožky, citrónové plavky, košielka, zlatý bažant, klobúk a samozrejme okuliare. No tak my sme taký tatkovský pár na Kube. Tak ja mám takú havajskú košelu a vlastne dlhé kraťasy. Ja mám kraťasy a top a potom mám plavky, lebo sme si mohli zobrať plavky, tak som zobrala plavky. Čo sa vám zatiaľ najviac páčilo? Tak podľa mňa úplná pecka je ten bublinkovač. To naozaj z toho som sa veľmi potešil. A tá pesničky sú tiež dobré. Myslím si, že výzdoba je najlepšia. Výzdoba a atmosféra. Najviac asi tá atmosféra, čo tu je. Ak by ste si mali dať zahrať pesničku na želanie, ktorá by to bola? Od Horky, že slíže mala žužu. Áno, na tom sme sa zhodli. Bola by to slovenská pesnička a od Nerieš a DMSky 10 minút. Tak podľa mňa jednoznačne je mašinka. To je taká srdcovka z detstva na takých party. Polský banger Niech movia. Ako by ste opísali svoj prvý tanec? Prvý tanec bol nečakaný, neopakovateľný, nezabudnutelný a krásny. Tak celá moja kariéra na tejto škole smerovala k tomuto okamihu. Bol som neskutočne dojatý a šťastný, že som mal česť tancovať s mojou kráľovnou. Ako by ste opísali vaše outfity? Môj základný outfit ostal na stoličke. To znamená opalovací krém, kabelka, šlapky pripnuté na kabelke a všetko, čo patrí v pláži. Tak ja som si pre túto veľmi významnú príležitosť vybral outfit teda plavčíka, kde vpredu figuruje krížik, posledná pomoc, na chrbte mám nápis plavčík a samozrejme na ramene nesmie chýbať meno mojej kráľovnej. My už nášho kráľa a kráľovnú pláž máme. Dúfame, že ste si túto party užili a vidíme sa na budúce. Pre TVGPUK, Romana Svocáková. Počujem, Angie, teraz nedávno, neviem, ktorý deň to bol, ale UV index bola určite 3, záťaž myslím, že tak stredne, ale hľadal som ťa už, neviem presne kvôli čomu, myslím, že to bola kalkulačka na písomku z matiky, ale niečo také. No ale proste prišiel som do vašej triedy a polovička triedy proste preč. Viem, že čo sa stalo? Kde ľudia boli? No? Čo sa stalo proste? Eurovoľby. Ďalšie voľby v tomto kalendárnom roku sa už dramaticky blížia. A aby si to mohli vyskúšať aj mladší a prejaviť svoj názor, v stredu sa u nás uskutočnili študentské voľby do Európskeho parlamentu. Ale nemala som úplne vybrať tých kandidátov ešte, ale teraz som si vybrala, takže už je to 100%. Už som videla politickú stranu, ale konkrétnych kandidátov sa ešte Až teraz som si vybral, lebo som veľmi nepočul o európskych voľbách. Ako niečo mi o tom hovorili rodičia, ale nezaberal som sa veľmi tým a viac ma zaujímali prezidentské voľby a parlamentné voľby. Zvyknú byť žiaci nervózni pri voľbách? Ani nie, práve že väčšina ani nevedia, čo majú robiť, alebo to berú iba ako srandu, že si to vyskúšajú. Bola organizácia náročná? Ani nie, párkrát sme sa stretli a počas 2 vyučovacích hodín sa nám to podarilo pripraviť všetko, tak ako to máme teraz. Plánuješ ísť voliť aj na reálnych voľbách? Áno, jasné, určite. Som veľmi zvedavý, že ako sa vyvinie naša Európska únia a rád by som videl, aby sa vyvinula v niečo lepšie. Samozrejme, dobre,
Prekročila som vek 18 rokov, čiže mám aktívne právo, to znamená, že pôjdem voliť. Prečo ste sa rozhodli zorganizovať takéto voľby? Bolo nám ponúknuté prispieť našou účasťou ku propagácii, ku prezentácii takého dôležitého milníka ako voľby do Európskeho parlamentu. A keďže sme boli oslovení inštitúciami, tak sme sa rozhodli zapojiť našich študentov a vidieť v podstate aj ukázať, že sme súčasťou Európskej únie, zapojiť sa do tohto celého procesu a možnosť rozhodovať. A to bola taká voľba, vízia pre nás, že zapojiť sa. Samozrejme, každú nedeľu pozriem na telo. Počúvam rozhovory v rádiu niekedy a to je asi všetko. Nezaujímam sa až tak veľmi, ale nemám to úplne na haku. My už po voľbách máme a teraz budeme dúfať, že aj Slováci a Slovenky sa zúčastnia v tak hojnom počte ako naši žiaci. Pre TVGPUK, Angie Naďová. Niekoho tento mesiac potešil a niekomu spôsobil mentálnu krízu. Už nás čakalo ten posledný plný opravovania známok. My vám obaja chceme poďakovať za sledovanie Majovej telky a tešíme sa na vás na budúce. Áno, na budúce. Ja tu budem. Ja si prepadnem, ja ešte nechcem odísť. To je príliš skoro.